videu predstavíme smart teplú vzdušnú fritézu od Xiaomi, aby to nebolo len teoretické, tak ukážeme takýto recept na koláče jablkové krúžky obalované v listkovom ceste. Takže najskôr sa zoznámime s konštrukciou. Fritéza má kôš s objemom 4 litre. Táto mriežka ho rozdeľuje na polovičku, takže naraz je možné robiť napríklad dva stejky alebo dve dávky koláčov po 4, čiže naraz sa urobí 8 koláčov, 4 na hornom poschodí, 4 na spodnom poschodí. Takto sme robili aj jablkové krúžky. Na spodnom poschodí sú teraz už len zvyšky polámané krúžky, na vrchnom poschodí ešte 4 koláče. Táto spodná časť, ktorá umožňuje cirkuláciu vzduchu, sa dá vybrať a vyčistiť. Pod ňou je vlastne priestor, kde vzduch cirkuluje popod potravinu. Zdrojom horúceho vzduchu je táto špirála. Nasáva sa vzduch zhora ventilátorom a potom sa vyfukuje teplý vzduch vzadu týmito mriežkami. Je tam aj logo, že treba byť opatrný. Výhodou je osvetlenie pracovného priestoru koša, takže vidíte, v akom stave je pripravovaná potravina. No a predok tu nacirkuluje studený vzduch medzi plexisklom a košom, takže keď sa niekto, napríklad malé decko, dotkne koša spredu, tak je príjemne teplý, ale nepopáli sa. Zatiaľ to sa teplý vzduch odvádza dole. Je tu tradične jeden ovládací prvok, pomocou ktorého možno prepínať recepty, ktoré sú integrované priamo vo firmware fritézy, čiže sú tu rôzne koláče, ale môžete pripravovať aj jogurt, prípadne rozmrazovať potraviny. Môžete si nastaviť aj plán časový. Výhodné je to spárovať s aplikáciou. Prepojenie smartfónu s smart fritézou je cez Wi-Fi, takže v podstate nemusíte byť v dosahu Bluetooth. Fritézu si samozrejme pridáme do kuchyne, tam už mám smart mixer, ktorý dokáže aj variť potraviny, ktoré sme testovali v jednom z predchádzajúcich videí. Tu sú recepty, ktoré sú integrované, takže dajú sa odtiaľto spúšťať, ale k dispozícii sú aj ďalšie recepty, takže v podstate môžete si naplánovať, trebárs, kedy má byť trebárs hotový nejaký croissant na raňajky a podobne. A k dispozícii v cloude sú ďalšie recepty. Stačí to troška vyrolovať nahor, tamto spodné tlačidlo moc nevidno, ale keď to vyrolujete, tak tam máte ďalšie recepty. A tu je skutočne veľká škála receptov, hamburger, rôzne zemiaky na rôzny spôsob, podkrmy kuracie z rýb a podobne. My si vyberieme nejaký recept len tak, ktorý na chvíľočku spustíme v nahrávacej miestnosti, čiže napríklad chlieb s cesnakom, to sa dlho pripravovať nebude. Takže len ukážeme, tu je v podstate recept, všetky ingrediencie, postup. No a v podstate, keď už máte to všetko pripravené, tak môžete z aplikácie spustiť program, čiže cesnakový chleba, čiže v podstate hrianku si spravím. Ja som to potom aj skúsil, fakt bola dobrá. Len tuto mám za fritézou nejaké prístroje, tak som to nespúšťal na dlhý čas. Môžete samozrejme z aplikácie prerušiť fritovanie a ďalej ho spustiť. Taktiež môžete to samozrejme ovládať aj lokálne, prerušiť recept a spustiť ho ďalej. Samozrejme, fritovanie sa preruší, aj keď vytiahnete šuflík. No a teraz už ten slúbený koláč s tým jablkovým cestom, takže to sme nechali robiť mladých. Urobia sa aj jablkové krúžky a lístkové cesto. V tomto prípade bolo použité lístkové cesto kúpne, takže takéto jablkové krúžky. Tam ste v úvode videli, že sa spotrebovali aj polámané krúžky, no a lístkové cesto sa rozvalká a
urobia sa z neho takéto pásiky a týmito pásikmi sa následne budú obalovať tie krúžky. Vyzerá to veľmi dobre a je to oveľa jednoduchšie, než to na prvý pohľad vyzerá, takže stačí si nakrájať alebo teda narobiť dostatočný počet pásikov, no a jablká sa ešte obalia a na obale to malo napísané čekankové slazenie s príchutí medu, takže krúžky sú pripravené a tá medová mazlanina sa takto rozmaže po tých krúžkoch, aby to bolo trocha sladšie a malo to aj celkom dobrú konzistenciu. No a teraz prichádza etapa obalovania, čiže trocha sme to zrýchlili, chceli sme, aby to vyzeralo dobre, takže v podstate takýmto spôsobom na každý krúžok sa spotrebuje niekoľko pásikov. Ide to celkom rýchlo, keď človek má prax. No a teraz už v podstate v prvej runde vyskúšame len 4 tieto na hornom poschodí, potom v ďalšom kole tých krúžkov máme samozrejme viacej, tak využijeme obidva poschodia. To bolo nakoniec ukázané aj v úvodnom videu. Skúsime prvý pokus. Zapneme si fritézu. Navolíme si. Cake dáme. A čakáme. Zatiaľ nám ubehlo 14 minút. Skúsime si skontrolovať, ako vyzerajú koláčiky, takže dáme pauzu. A vyzerá to zatiaľ takto. No takže podľa mňa tomu nebude treba ani 20 minút, ale skúsime. Nakoniec sme to nechali celých 20 minút. Počkáme teda, kým program skončí a uvidíme, ako to bude vyzerať. Vyzerá to výborne. Dobrú chuť. V ďalšej runde naši mladí kuchári skúsili takúto orechovú posýpku a vylepšilo to nielen vzhľadovo, ale samozrejme aj chuťovo. Dáme si druhú várku. V tejto várke využijeme mriežku, čiže rozdelíme priestor fritovacieho koša na dve časti. Vošlo by nám tam aj 8 koláčikov, a tu sme dali na spodok tie zvyšky z polamaných krúžkov, ktoré nám zostali, a na vrch sme dali 4 koláče. Takže ideme to zapnúť, druhú várku. To je troška príležitosť pozrieť si programy, aké sú k dispozícii, čiže znova použijeme program koláč a čas troška stiahneme na 25 minút. Tam bolo vidno, že by to asi stačilo. No a spustíme prípravu. Aj to dobre vonia, aj to dobre chutí, takže aby sme to mohli potom odfotiť, tak bolo potrebné prijať takéto technicko-organizačné opatrenie, aby prvá várka vydržala dovtedy, kým sa pripraví druhá várka, takže už je druhá várka hotová. Tam bol čas stiahnutý o 5 minút, no a keďže tam bola tá posýpka, tak tiež to vyzerá dobre. Dobrú chuť. Lubičku, papulko.